Treba obnoviť staré hity. To kozliatka. Mala by si mať gitaru, Kozliatka moje. Gitaru musíte najprv kúpiť, lebo už nemá. Ale ja dáme na narodeniny. Nemáš gitaru? Lebo nemá. Tak kúpime. Praskla. Praskla, odstrelila. A celé mu to nechalo. Edo, jak to je? Kdo tě z nás nálednou krásu pozná a věnou se času cigaretou a holkou, co nemá kamy a nemá hůriečky, lodička a páťa hútra, poplujem dál a dál, zelený haj, loďka je malá, veslá jsou krátký, pojď Milko drahá, poplujem zpátky, poplujem dál, zelený haj, poplujem dál a dál, zelený haj, když začal svou píseň zpívat, tak začal Janík. No jo, Janík. Svou milou líbat, líbali moc a moc, celučkou noc, líbali moc a moc, celučkou noc. Pam. No vážení priatelia, dohara oheň. Ja sa rozumiem, že by sme si mali poskladať veci. Horí vodík, horí. Na kráľovej horí. Deti sú tu. Ktože ho zapálil? Lenka je tvrdá. Lenka odklacala. No jo. Ale Lenka, zaháme na to, že Lenko klapla ako prvá do choroby. To hej. Ešte máme oheň, tak čo? Ale treba dať dokopy veci, lebo potom už neuvidíš nič. Hej má, hej Rostomíra má. Nepluj, ako vidím. Ja tu nemám nič. Poď, jak mám toľko. Necháme mesto dášku si ho. Jakú? Jašika? Pani máš? Aby to tu postrčili do rána. No jo. Budí se jíst komínka, jede do dály, veze samý hudavý, jede do dály, veze samý hudavý. No, to chyba skoro, no, že tu chodí, tu. Nechceme chodiť, no, spievame, Miláčko, no, spievame, Miláčko. No, veď práve preto. Sa balí. Nie, len deku, lebo nikto na nej nesedí. Sa vozíci. Elena? Ale jak, by tam bolo obyčajné auto. Andulina. Alpina. Tam si daj deku asi sem. Helena, daj deku tam. Helen, daj deku tam. Ale tá Helena má... Ak prídu policajti všetky nás zavrú a môžeme si zaspievame si... Zaspievame si spolu. Môžeme spievať do rána potom. Tam môžeme spievať do rána.
Neprídu policajti stáli. Ti nepovie prečo, ale Laco napríklad on rozmýšľal, že čo a to a prišli policajti, že tak bude kontrolovať, vieš? Hej, Jano! Šváro! O co ide? Rybníko mi padá Dá! Hej, vrediejko, mi tak to zemi podá. Nemám tu milého ani brata jeho. Nemám tu milého ani brata jeho. Nebanovala by, keby nemusela. A nebanovala by, keby nemusela. Ja to tam.